Dobrý večer, na dobrú noc, Macko z plíšu spieva vám. Volajú ma Macko uško, lebo smiešne uško mám. Huncút som a rád sa hrám, s humorom je predsa fuška. Všetky deti rád ja mám, to je heslo Macka uška. Dnes sme zažili príhodu, ktorá sa začala veľmi príjemne, ale skončila, oj, škoda reči, hrôza pomyslieť, čo sa mohlo stať. A ja niečo viem, ale nepoviem. A ja niečo viem, ale nepoviem. Že prasiatko dostalo nejaký balíček. A ja Hneď budeme zase tam. Povedala som, či nepovedala? Ach, som ja ale hlúpa straka. Prasiatko, mám niečo pre teba. Kolo, teraz nie, teta, ďakujem. Bábovku som už zjedlo, aj puding. Kolieskové korčule. Sú od Ujka, nie odo mňa. Juhu! Pozrite sa, kamaráti. Kolieskové korčule, to je nádhera. Ešte lepšie ako šalátik. Čo to hovorím? Paj, čo to po korčuliach, aj tak sa nevie korčulovať. Taráš ty taradlo. Vlastne krákaš ty krákadlo. Naozaj kráka. No, veď všetko sa možno naučiť. Nemám pravdu, kamaráti? Pravda, že sa dá. Ty budeš prvé. Pravda, že... No čo, môžem byť aj prvé. Ustúpte, chlapci. No tak. Haha, nevravela som, nevravela. Už som sa dosť nakorčulovalo. Dnes, pravda, že... Neskúsiš to teraz ty, zajačík. Aj, nevravela som! Nevravela som! Zbytočne krákaš ty, krákadlo. Pozeraj! Teraz mi, ty to už vieš. Takto vám to nepôjde, chlapci. Vo dvojici neudržíte rovnováhu. Musíte sa naučiť po jednom. Neboj sa, Uško.
My robíme vždy všetko spolu. Aj uvidíme, či krákam. Uvidíme. Ej, tu nie je rovná zem. Pravdaže, ideme na cestu. Tam nám to pôjde lepšie. Kamže, chlapci, kam? Tam nesmiete. Hej, že nesmieme, čo by? Naopak, ideme. Och, jaj. Išli na ulicu a... Čo? Kde? Kto išiel na ulicu? Králičky. Nechoďte ďalej, stojte! Rok, zastavte sa. Kde vieme? Z cesty nemôžeme zastaviť. Au! Vždy musíte poslúchať starších, aj straku, hoci občas až pri veľmi tára. Prepáč nám, straka, aj vy všetci, my už nikdy, naozaj nikdy. To nestačí. Hlavne požiadajte o prepáčenie pána motocyklistu. A potom sa dajte do práce. Musíte opraviť to, čo ste pokazili. Áno, my všetko. Tak, prosím. A čo bude s mojím klobúkom? Teraz si ho musím pohľadať sama, ako vždy. Aké šťastie, že sa to dobre skončilo. Popoludní prasiatko a králičky urobili pred domom nádhernú a hlavne bezpečnú dráhu. Veď kolieskové korčule sú na to, aby sa na nich korčuľovalo, nie? Tak dobrú noc, deti. Rýchlo do postieľok, veď už mesiac svieti. Rozlúčte sa s Mackom. Dobrú noc vám, deti.